sun shines on and the wind is cool. Yeah, it's calling me. And maybe I'll just give in. It's time to keep. Čaute, motrajďáci, pozdravujem vás tento nádherný deň. Som tak trošku netradične už oblečený. Bol to netradičný test a preto aj budem o tom rozprávať už takto v civile, aj keď som len prednedávnom vlastne zosadol zo sedla tejto motorky. Už môžete vidieť v zábere, je to Royal Enfield Classic 350. Motorka, ktorá vlastne už minulý rok bola k dispozícii a čakala na mňa. Ja som sa na ňu veľmi tešil na jeseň, keď prišli prvé kusy, že si ju vyskúšam, no ale tam to prerušila najprv zlomenina ruky a neskôr teda ešte druhé zranenie. Takže som si Royala musel odložiť na tento rok. No ale ako sa hovorí, na dobré veci sa oplatí počkať a platí to aj v tomto prípade, pretože toto nebol taký úplne obyčajný test. Royala som si dohodol a vybavil práve na tento víkend a nevozol som sa s ním len tak okolo komína, ale zobral som ho aj na taký trošku dlhší výlet až na rumunské hranice. Došiel som s ním až na juh Maďarska, kde som sa stretol s chalanmi, s Marekom Slobodníkom a jeho kamarátmi, ktorí, ak viete a možno ste sledovali našu rubriku MR Pockets, tak sme s nimi nahrávali aj tie dva rozhovory počas ich cesty, ktorí práve na motocyklu značky Royal Enfield, ktoré si kúpili v Indii, ale neboli to tieto moderné, ale samozrejme staré dieslové Royaly, tak na nich vlastne cestovali. Ja som sa s nimi stretol už včera, ako spomínam, na juhu Maďarska. Tam sme sa stretli, strávil som s nimi jeden celý deň, jednu noc, ešte v Maďarsku sme prespali a následne som si aj zamenil motorku s Marekom, vyskúšal som si ja dieslového Royala, on sa previezol na tomto klasiku. No a v sedle klasiku som teda nabehal takmer 800 km za tieto 2 dni, takže si myslím, že som pozbieral dostatok skúseností s touto motorkou a o tom vám teraz porozprávam. Classic 350 je teda úplne nový model, ako vravím, prišiel minulý rok. Keď si ale pozriete dizajn, ten je úplne, ale úplne na nerozoznanie od klasických štandardných Royalov. Bullet 350, Bullet 500, alebo povedzme aj toho Taurusa dieslového, ktorý samozrejme mal úplne iný motor, takže to divne vyzeralo. Tu na to sedí aj motoricky, ale celá tá predná časť s týmito obrysovými svetlami, prístrojovka, kryt svetla, tieto plechové blatníky, tieto zadné nosníky blatníkov, to všetko vlastne vyzerá presne ako na klasických Royalov, ktoré sa vyrábali v 50-tych, 60-tych rokoch, začali vyrábať. Samozrejme, tu sa bavíme o modernej technike. Začneme samozrejme motorom, ktorý vám popri tom aj naštartujem. Moderná technika, vstrekovanie, samozrejme katalizátor, Euro 5. A toto je ten krásny zvuk. Štandardného stojatého jednovalca, krásnych retro tvarov. Ten motor je nízkootáčkový, o čom svedčia aj parametre. Máme tu totižto výkon 20 koní, čo sa javí nie ako veľa, ale 27 Nm. Takže je to presne ten motor, ktorý nechcete točiť do otáčok, ani to on sám nemá rád. Ale krásne sa s ním dá na bublačku jazdiť v nízkych otáčkach. Ako som spomínal, čo sa týka ďalšej takej výbavy, ktorá je už dnes povinná, nájdeme tu obidve kotúčové brzdy, tie sú od firmy Bajbre a vidíte tu aj tieto kotúče, takže máme tu ABS-ko klasické dvojkanálové. Čo sa týka osvetlenia, to je čistá klasika, takže žiadne ledky, ktoré by kazili dojem toho retro štýlu. A z poslednej takej fakt akože modernej vecičky je tuto na riaditkách schovaný malý USB konektor, ktorý je ale veľmi praktický. Ja sám na túto cestu som si sem na spätné zrkadlo namontoval taký jednoduchý držiak na mobil a práve stade som mal natiahnutý káblik, celý čas som mal teda vybavenú navigáciu, aj komunikačný nástroj, keďže som potreboval byť v kontakte s Marekom a hlavne som sa potreboval odnavigovať na to miesto, kde sa stretneme. Takže vynikajúco, vlastne zladené. Podľa mňa všetko, čo na motorke potrebujem, je toto. Čo sa týka toho, že som išiel teda na takú trošku dlhšiu cestu, keďže som bol sám, tuto vzadu rámy, množstvo možností upevnenia tej batožiny, mal som iba rolku za sebou prigurtňovanú a razom sa z klasickej motorky, ktorá v
vlastne pre väčšinu ľudí by mala byť len na chodenie okolo komína stála malý turista. Čo sa týka kolies, tak aj tu je všetko pri klasických tvároch a rozmeroch, vypletané klasické chromové kolesa, 19 vpredu a 18 vzadu. Rám trubkový, ale je tu na zdvojnej, tým pádom veľmi dobre pevne obopína motor a výfuk, aj keď tuto hore je schovaná lambda sonda, čo už dáva tušiť, že vlastne sa jedná o modernú techniku, tak má úplne klasický tvar a ako ste mohli počuť, aj klasický zvuk. Tuto na boku je kastlík, dizajnovo úplne presne ako z minulosti, akurát, že v ňom dnes nájdeme batériu, elektroniku, diagnostiku, ale čo je fajn, máme tu aj schované originálne náradie. O odpruženie sa stará klasická teleskopická vidlica vpredu, ktorá je celá schovaná v tomto oplechovaní a vzadu dvojica klasických tlmičov. Nádrž klasických tvarov, emblém je pekne taký, že vystupuje von. Máme tu tieto klasické takéto gumy na bokoch nádrže ako ochranné, ako na retromotorke bývali. Nádrž má inak 13 litrov a celý model Classic 350 s tým, že je naozaj celý oceľový, každý jeden diel, toho plastu je tu minimum, váži plne natankovaný, vrátane teda tých 13 litrov benzínu, 195 kg. No a poďme teda jazdiť, môžete si všimnúť, aký je posed a ten je prekvapivo klasický, úplne ako na veteránovi, ako na totálnej retromotorke, nohy v takomto pravom uhle a riaditka, ktoré sú relatívne nižšie, ale veľmi dobre teda sadnú do ruky. Pred sebou máte výhľad na nádhernú prístrojovku a svetlo s týmto tienitkom, ktorá doplňuje ten retro zážitok. Klasické späťáky, chromové, prístrojovka, klasický analog. Samozrejme, pod ním máme jednoduchý displej, ktorý má možnosť ale ovládania zriadidiel, ale úplne jednoduchá výbava. Trip Computer 1, Trip Computer 2, hodinky a celkové počítadlo plus teda palivomer, čo je praktická záležitosť. Čo sa týka teda jazdných vlastností, tak už som začal tým motorom. Ten je proste nízkootáčkový, krásny bublák, nádherne sa s tým rozbieha, nádherne sa ten motor dávkuje. Veľmi rýchlo si pýta vyššie a vyššie kvality. Vy viete kľudne už v tej dedine tam nakopať peťku a na tej peťke sa voziť aj celý deň. Už som to spomínal pri teste Metero 350, ktorý prišiel ako prvý model, ako cruiser s týmto motorom, samozrejme v dizajnovo mierne inak prepracovanom, ale je to presne ten istý motor, možno len farebné spracovanie tu na je inakšie, ale už pri tom Meteore, pri tom cruiseri som hovoril, že aj keď je to len 350, tak krásne splňa ten názov, že cruiser, pretože vy tam viete vďaka tomu nízkootáčkovému motoru veľmi rýchlo vravím dať vysoký kvalt a potom sa krásne voziť krajinou. Samozrejme, tie jazdné rýchlosti si netreba predstavať ako na dospeláckych motorkách. Na druhej strane tá motorka nemá absolútne žiaden problém jazdiť celý deň okolo stovky. Maximálka je niekde okolo 120, čo sa mi podarilo vypučiť, povedzme, s vetrom v chrbte. 110 sa dá vždy, takže bez problémov dokážete aj obehnúť nejaký nakladiak alebo nejaké pomalšie auto v premávke. Kým ste na okreskách, je to ideálny, naozaj, že ideálny spoločník pre niekoho, kto sa nepohnáhla za nejakými extra výkonmi. Ja, ako vravím, som vyrazil niekedy ráno, včera, na cestu, že pôjdem teda niekde k tým rumunským hraniciam a vlastne až počas dňa sme to ladili, to miesto stretnutia, podľa toho, ako samozrejme Marek z partiou išiel oproti. Tým pádom som sa dal samozrejme vyhol všetkým diaľniciam a pekne som si to valil po maďarskom vidieku. Udržiaval som rýchlosti bez problémov, vravím okolo tej stovky a mastil som za nimi. Prešiel som takmer 400 km na miesto, kde sme sa stretli a bol som tam o 4. po obede. Napriek tomu, že teda malá kubatúra, malá maximálka, povedzme, bez problémov sa dajú vlastne absolvovať na tom krásne aj takéto dlhšie výlety. Čo sa týka sedla, musím povedať, že je vysoké, je hodne polstrované, a tým pádom som nemal problém, aj keď vlastne za tie 2 dni som spravil 800 km. A musím povedať, že od momentu, ako som sa stretol s Marekom, to bolo o tej 4. My sme v ten deň jazdili až do 9:30 večer, až do tmy. Tak s nimi už vlastne sme jazdili v skupinke s dieslami a tie diesle mali maximálku 50. Takže s ním som spravil nejakých 200 km. Ale v tejto pomalej rýchlosti.
Tu sa dostaneme aj k spotrebe. Je jasné, že takáto motorečka bude na tom veľmi dobre. Dá sa povedať, že na tú cestu tam som išiel, dá sa povedať, že plný, hej? Čiže 100, 110 furt, samozrejme obce a tak ďalej pomalšie. Dodržiaval som rýchlosti, no a tam tá spotreba sa hýbala okolo 3,5 litra. Tá nádrž je veľká, takže bez problémov 270, 280, 290 km po kontrolku rezervy, ale to som tam dostal nejakých 10-11 litrov benzínu do tej nádrže, takže ešte tam stále nejaké 2 litre boli. No a potom pri tej pomalej kochačkovej jazde s dieslami mi tá spotreba klesla na 2,5 litra na 100 km, takže vie ten motor ísť aj takto. Samozrejme nie je to turista, ale aj tento výlet bol ukážkou toho, že sa to dá. Čo sa týka brzd, tak tie sú absolútne moderné. Máme tu hydrauliku, kotúčové brzdy vpredu, vzadu so spomínaným ABS-kom. Tá ovládacia sila a účinok brzd je absolútne v dnešnej dobe absolútne medzi modernými motorkami, napriek tomu retro vzadu tuná a žiaden kompromis nie je. Rovnako ovládanie spojky alebo samotná presnosť prevodovky, radenia kvaltov, nájdenie neutrálu, všetko toto tu funguje, by som povedal, precízne, až že japonsky precízne, naozaj, že v duchu aktuálnej doby. Rám, podvozok a celkové nastavenie je takisto veľmi zaujímavé. Samozrejme, tie okresky aj v tom Maďarsku, aj u nás nie sú vždy najväčšej kvality a myslím si, že na toto je fajn tento klasik postavený. Má pomerne taký mäkký podvozok, taký, ktorý je schopný pobrať veľké množstvo týchto vecí. Dá sa s ním krásne vybehnúť aj na nejakú tú šotolinku. Je to tak spravené, ako tie motorky kedysi boli, že tie cesty naozaj neboli kvalitné a proste možno nerýchlo, ale dostať sa bolo treba z každej dediny do každej dediny, aj cez pole, aj cez roľu, aj po kadejakých šotolinkách. Takže toto, tento klasik stále veľmi dobre zvláda. Samozrejme, má to svoje limity, keď idete rýchlejšie, nejaké veľké, väčšie hrby, ktoré sú na ceste, alebo nejaké spomaľováky typicky, alebo nejaký nájazd na most, alebo čo, tak sa niekedy stane, že aj toho jazdca nadhodí trošku na tom sedadle. Tie zdvihy sú menšie, ale splňa to taký ten retro pocit, ktorý z tej motorky máte. Inak podvozkovo tá motorka je veľmi, veľmi dobrá, stabilná a krásne sa s ňou dá jazdiť aj v zákrutách, ako na modernej motorke. Nie je tu žiadne nejaké rušivé vlnenie alebo niečo také, čo by jazdca odrádzalo. Tak toto je on, toto je klasik. Motorka, ktorá podľa mňa vynikajúco vyzerá. Mne sa strašne páči, ako je prepracovaná. Ja viem, že v našich končinách je ako keby viacej retro vnímaná Java, je to pochopiteľné. Mali sme ich tu, možno pred 10-15 rokmi nikto na Slovensku ani Royal Enfield až tak nepoznal. Dnes sa doby menia. Indovia vyrábajú z roka na rok krajšie a prepracovanejšie motorky. Tu na ten dizajn je presne ako z 50. rokov. Má to históriu, má to šmrnc, má to šťavu, je to krásne prepracované. Nevidíte tu nejaké vyslovené chybičky na tých zvaroch. Má to veľmi pekné ovládače, mnoho, mnoho detailov, emblémov všade možne schovaných na stupačkách, na motore. Je to proste kúsok, na ktorom nielen dokážete jazdiť, ale dokážete sa na ňo celý deň aj pozerať. Navyše, keď sa vám takýto tento retro štýl páči, tak je super, že si ho dneska môžete kúpiť z rokom výroby 2023 takúto nádhernú motorku a naozaj sa nemusíte obávať nejakých technických problémov na cestách. A ako ste videli, nie je problém s touto motorkou sa vydať aj na výlety dlhšie. Ja si myslím, že 500 km za deň v sedle tohto po okreskách nebude absolútne žiaden problém. A dovolím si povedať, že akýmkoľvek smerom. Napriek tomu, že 195 kg sa javí ako, povedzme, že nie je úplne najnižšia hmotnosť, tak vravím, že tým nízkym ťažiskom a celkovým takým zameraním sa aj s klasikom dostanete aj trochu mimo teda spevnený asfalt. Mňa Royal tak bavil dnes, že keď som prišiel domov a mal som naozaj že v zadku 800 km s krátkym spánkom medzi tým, tak hneď som zobral manželku, posadil som ju za seba a ešte sme sa išli odviesť túto na nedaleké jazero a dať si fajnú rybu, pretože som chcel, aby si aj ona vyskúšala ten pocit z tej motorky. Predtým sa ma pýtala vlastne, že na čo táto motorka je, keď je akože povedzme, že takáto slabá a pomalá v dnešnej dobe. A keď sme sa vraceli späť, tak som hovoril, vidíš, presne na to je. My sme si kochačkovo
išli cez tie dedinky 50-kou na tej 5-ke. Tam ten motor si krásne pufká a to je to, to je to jazdenie, ktoré tejto motorke sedí ako riť na šerbel. To je to jazdenie, ktoré vás najviac akože baví. Pre určite mnohých ľudí, motorkárov, možno im to nehovorí nič, ale časom možno objavia aj toto čaro motorkovania, kedy sa vozíte krajinou a nepotrebujete na to žiaden extra silný stroj, nepotrebujete na to žiaden extrémny výkon, ani brutálny dizajn, žiadnu modernú kvázi technológiu, ale chcete si len užívať tú kochačkovú jazdu prírodou a v tomto Classic 350 rozhodne exceluje. Samozrejme sú tu aj ďalší konkurenti, spomínaná Java alebo Benelli Imperiale 400, to sú také ďalšie dve, ktoré ma napadli ako typicky veľmi podobne klasicky ladené stroje, takže ak lovíte v tomto rybníku, tak to máte hodne ťažké. Tá cena toho klasiku je tiež zaujímavá, myslím si. Tú motorku môžete mať niečo pod 6000, začína, je k dispozícii v troch prevedeniach, ktoré sa líšia nejakou ďalšou výbavou a tak. Royal má ináč v ponuke množstvo doplnkov na tieto modely a má aj takisto množstvo farebných prevedení. Samotná táto farba je veľmi, veľmi zaujímavá a je to retrofarba a je to farba, ktorá kdekoľvek sa ukážete, tak nie je proste bežne, by som povedal, viditeľná a nie je taká okúkaná. A taký je aj klasik, že absolútne nie je okúkaný. Ja mám za sebou nádherné dva dni s perfektnou motorkou, ktorá sa mi dokázala zapísať do srdca, ktorá sa mi vyslovene, že páči a zasa je to jedna z motoriek, ktorú si viem predstaviť mať v garáži, raz za čas ju proste vytiahnuť a presne sa ísť takto odviesť, buď len po okolí, alebo hoď aj niekam k moru. Toľko teda odo mňa pre toto video. Samozrejme ďakujem košickej firme K-Moto, ktorá tieto motorky ku nám dováža za to, že mi požičala túto motorku aj dokonca na takýto dlhší výlet. A samozrejme ako vždy ďakujem aj vám za to, že sledujete Motorrad.sk, počúvate naše podcasty a sledujete náš YouTube-ový kanál. No a ako vždy, vidíme sa na cestách. Pozdravujem Zavia, čaute! Až domov, a to bavi nemusí, ale. Aleluja.